Počúvaj, nepočúvaj, oni kričia červená, modrá, všetko majú v tom dú. Dobre, tak poďte na to, poďte trošku obsýpať, ak to chcete, otvorte ústa. Ona chce najviac. Poď, obsýpju celú, to hej. Ináč to je krásne, počkaj. Ja dám tiež, ona strašne chce byť farebná. Tomáš, rozprávaj zatiaľ. Fúha. Dobre, počkaj, ktorá to bola, čo chcela vyfarbiť? Dáme ešte. Počkajte. Krása, pozri, ako máš, to podľa mňa už nedostaneš. A sakra, to je tá syntetická zrovna. Nevadí, dobre, to je svišok. Tak chytajte. No dobre, tak koľko máme do štartu, chalani? Máme nejakú informáciu? 3 minúty, takže o 3 minúty sa pôjdete popasovať. Dnes na trať merajúcu 5 kilometrov. Teraz ja rozmýšľam, že pokiaľ je až tá prvá vlna, inak ešte taká informácia, tá prvá vlna, bežte za tým cyklistom, ktorý má taký pekný akože bicykel, ktorý sa nedá s ničím zameniť, pretože je taký celý nejaký fosforový, takže to je navádzací jazdec. Za ním bežte a nestratíte sa, iba že by mal nejaké počné úmysly, že by vás do nejaké uličky zatiahol, alebo čo, neviem, tak podľa mňa je zodpovedný, tak mu pokojne verte. Preduje, tak už tu preduje Matúš zlý rukou, by to všetci videli, to je on. YouTuber Matúš, ktorý beží s kamerou a bude točiť, takže ak chcete tej prednej línii, je primátor, Banskej Bystrice, sú tam viceprimátori a je tam aj Matúš, ktorý možno, že niekedy bude v Banskej Bystrici kandidovať, podobne ako hokejisti, či obecne nekandidujú. Ja si myslím, že lebo niektorí kandidujú napríklad tento YouTuber a tak, nie? No, a tak on musí šokovať. Jasne, že držíme palce. Škoda, že dneska nemohol prezident Mišo Hanzuš, to som vám zabudol povedať, to nejak si spomenul. Mišo Hanzuš, majster sveta, Tomáš Kudan bol... Ale nie, on im ide ukazovať trasu, kade budú behať. Nie, on im ukáže, ako majú ísť, aby vedeli, čo nepôjdu, ktorou stranou, kade idú behať. Ale oni všetci behajú. Konečne tento rok bude ten titul. Ale to, že také ja verím, tak chcem počuť také chlapci, že áno. Áno, tak čo, bude v Bystrici titul Emieli? Áno, aj ty zakrič. Ideme na to, tak pomaly štartujeme, že to Štartujeme už. tak ja len to stále odpočítam, odpísni, aby sme... Už to odpočítame. Počkaj. Ja ti chceš počítať, tak poď. Ináč nezobrali. O 10, už pomaličky môžeš, tak odpočítame, tak na vás. 2 Jahre.
To ide Peťa. Hej. Hej. Dobre, tak ináč si sa vlastne obidva, že prečo nedá, to ti vysvetlím potom mimo éteru. Ale teraz ideme o chvíľočku číslo 2. Hej. Ktorému ide? A zlatý. Šéfu na to krásne, nevadí. Ináč, ja by som mal ešte vymyslel, že tam si ísť. Dobre. Oni nevejú, že peniaze na rozhodcov sú odplazníka. Neviem. Hanzu je taký strašne čestný a on to nechce dopustiť do klubu. Ja víš, Hanzu už je krásne spravodné slovo, vodca firme. Strašne starý. On je to škoda. Že neprišiel na veľkú skupinu odcúpali. Potom skúsili zápas dáme nejaké osmičko, aby ho neskrývali nohy. Ale poslala preč. Tu sa sípe, že vyhodili vás vlasy, pozerám. A z toho bolo vlastne, že dole by sa nesmie vidieť, keď je váš. Kedy dnes? Špeciálne kvôli farbám nevideš sa Tomáš Ziga. Zase ten odpočítava, dobre? Týmto mám skúsenosť, lebo by som to povedal. Za dlako. Vy by ste nechceli baviť. Prihláste sa, že to chce hokejistu. Čo, pomohlo to, či nie? Gratulácia. Statika furt. Chcete niekto Tomáša domov? Hej. Počkaj. A Tomáša druhého? Čo? Dobre, počkajte, tak ideme nás odsypať. Nie, že to je také fajný, choďte trošku tam ďalej, že sme trošku, všetci to schytávajú tu. Ty to vybehnú, tak poďme ešte ďalej. Ako by sme to spravili, mali sme to rozpúšťať. Ja nehodíš, tak počkajte, počkaj, daj im jeden balíček, alebo vlákom hodíme takto, že balíčky plné, hej. Celý niekto aj tam vzadu. Počkaj, čo sú športové, si to hodíš ďalej. Tak ideme hodiť takú zeleň. Ty si není športové, strela nikto nechce. Počkaj. Oni ešte Tak šíš hodiť. Podľa toho, že kde hodíš, ja hodím nikde. Fú, ja som čakal od teba lepší výkon, ale baseball nemá také hráč. Dobre, kde by si mi tak tam dal niekto hodiť, ale... Ne? Fú, ja sa nerozhodím. Som si šiel kedy hráte? Počkajte, ešte na tú stranu. Idem sa poslušať. Ste v záhrade? Sú tam nejaké ženy? Hej. Super. No dobre, počkaj. 3, 2, 1. Fú, ďalej sa môžem hrať za banánu. Dobre, okej, tak máme potom si to hodí dopredu a potom zase. Aj prejdete, Dáme si ne? voľnú, počkajte, ešte ako budeme teraz, my si ideme stále, však potom si ideme si tu stále. Nie? Super, a mne sa páči ako tlačníka. Taký jemný začiatok. Taký zložil a akože nič na to nehľadí, to je skvelý pocit. Dobre, a majte si také pekné šiltovky rúžové, babi majú, šiltovky rúžové, počkaj. Super. No počkaj, sypte to na nič, ak to máme na to. Chytajte. Super, 30 sekúnd. Výborne, tak vodu už asi nestíhame, ale myslím, že vám to nevadí, či vadí? Nevadí, dobre. Tak sa pripravte, ideme odpočítať. O 20 sekúnd, to vám odštartuj, prosím ťa. Poď sem ďalej. On sa takže nadýcháva, tak... A budeme dať takým sa dostať. Poď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Nie. Hej.
poláme celkom vždycky, tak idem ja trošku ich vybarviť, vypustím nepokať telefón, tak si pustíme nové správy také, že video. Krátka správy video, niekto to nešúka z boku. Video. No stresia Várko, ja neviem. Takže, super, pani rozdáme o chvíľočku, ale teraz sa robí na to, že z baranov, oranžových baranov, takže pozrite sa na to, ako dvojica hokejistov prejde o svoju farbu letí. Že manželství od 3, 2, 1, tak to je krása, no dobre. Ešte ona ma dorazila. Dobre, okej, takže posledná runda, pripravená na štart. Pripravení! Sme pripravení! Asi áno, môjim cieľom je unaviť vás a potom spolu skončíte. Dobre, tak si spoločne prosím vás dajme, neviem, čo nevidím, ešte tak jednu poslednú deň z vlnu, takú šartovaciu, začneme zase tu spredu, tak dáme zase na tú tlačiaciu. Poďte dole všetci, aby sme mali krásne video, pretože jeden youtuber Matúš neskočí, ale natáčame všetci. Takže, chalani, prosím ťa, odštartuj vlnu. A keď príde tam nakoniec, tak dáme pošlite späť a spravíme rekord. V Košiciach sme mali tak asi 25 minút, tak dajme nejaký, že aspoň 2 minúty. Dajme aspoň 5 krát hore-dole. Pekne sa vlnte, vlnme hryby baranov, čo to je iné. Dobre, štartuj. 3, 2, 1. A nekončí, pošli nám to naspäť. Takže ak nás to nevychádza, tak ideme po sebe, tak dáme 5, dobre? 5 je obľúbené číslo, super, dobre. Tak poďte odľadol, dáme 5 krásnych von, do štartu. Niektorým sa chce pomenej, dúfam, že máte štart, že nebudú chcieť potom. Dobre, 3, 2, 1, a ideme veľkrát teda, druhá. Číslo 4, Toro a 5. Žere tomuto pánovi ide vlak, tak by sme mali štartovať. Aká informácia do štartu? Minúta a pol, takže nebojte sa, stíhajte to, kam idete do útok. Do Martina, super. Kto ešte nám vlak dneska? Fú, odkedy si tie vlaky zadarmo, vidíš to? Ja študenti, dobre, študenti a dôchodcovia, ja žokej si, keď ide dôchodku. No, v tom ten Jágr, vieš, v poslednej dobe dobre, takže pripravení, ideme na chvíľku štartovať, máme minútku. Takže dnes naposledy, bude štartovať posledná vlna, na pár vám nevidíš, je vás veľa, veľa. Počuť sa síce neprekonáme, ale tesne ich vyžeme, takže je to veľmi dobré a uvidíme, že okrem vás teda, alebo z vás, kto dnes vyhrá, trebáme tomolu, nič nevidím, ale ste krajší, odkedy vidíme horšie. Dobrý deň! A príkladom bežať? Jestli trávali? Ja hodil, a že kde ste mali získať? Futbalový zápas, tak Banská Bystrica, neviem teraz, ktorú ligu hrá, ale tu je jeden z hráčov ligových, neviem to také lítka vymakanú nie ako. Dobre, okej, ideme 15 sekúnd, takže chalani, poďme, pod druhý to máš teraz, ty si hrá to dvakrát, že? Tak poď uvidíme, že či ho ty vieš počítať, či hokejisti vedia športovci počítať, dáme o 8, bod. Ja neviem vôbec, ja už nemám hlas toto, poďme, poď chvíľa, to by asi dva hlasy nezachytilo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A štart, gratulá!
Dobre, môžeme ísť. Toto si berte vy, tieto hračky.